Volám sa František Lišaník a dostal som česť podieľať sa na tomto podujatí, ktoré určite bude krásnou spomienkou pre mnohých ľudí, ktorí počas obdobia niekoľkých generáciami prešli bránami tejto školy. V súčasnosti zastávam funkciu riaditeľa spoločnosti Mikrotech Zero. Tú našu školu som navštevoval v období rokov 1981 až 85, kedy som ukončil štúdium v odbore mechanik strojov a zariadení. Hneď po nástupe ma prekvapila veľkosť a zázemie, ktoré bolo vytvorené pre všetky odbory štúdia. Nebolo to iba po stránke odbornej, ale aj v oblasti kultúry a športu či zdravotníckej starostlivosti. Spojenie s obrovským kolosom, ktoré vtedy predstavovali povazské strojárne, dávalo všetkým absolventom veľký pocit istoty. Boli to veľmi krásne časy, na ktoré sa nedá zabudnúť. Samozrejme, okrem iných vecí, ktoré patria k študentskému životu, mi škola dala základ pre môj profesijný rast. Po rozpade komunistického režimu som si musel hľadať svoje nové uplatnenie a aj vďaka znalostiam z tejto školy som sa presvedčil, že sa vieme presadiť aj v zahraničí. A tak sa stalo, že som od začiatku mohol viesť pobočku nemeckej spoločnosti na Slovensku, ktorá je tu už 30 rokov. Myslím, že aj to je dôkaz a veľká inšpirácia pre všetkých absolventov, že pomocou vedomosti a usilovnej práce je možné dosiahnuť úspech a kariéru, ktorá vám bude robiť potešenie. Verím, že aj vďaka investíciám do technológie a odborného personálu, prepojením na systém duálneho vzdelávania, sa znova začal proces obrody a škola má šancu dostať sa na úroveň, ktorú si zaslúži a ktorú všetci potrebujeme. My ju samozrejme budeme naďalej vytrvalo podporovať, pretože nám dáva to, čo si nemôžeme kúpiť. Stroje a budovy si vieme zabezpečiť, ale bez kvalitných ľudí, ktorých budú obsluhovať a riadiť, nebude prosperity. Je pred nami ešte dlhá cesta, ale verím, že tradícia a správni ľudia dokážu držať vlajku úspechu, tak aby sme vždy boli hrdí na naše korene. Pekný deň prajem, volám sa Martin Sovík, pracujem na pozícii výrobného manažera spoločnosti ThyssenKrupp Rotterdam Slovakia a vo výrobe sériových ložísk a výrobe teliesok. Som absolventom Stredného odborného učilišťa strojárskeho. V rokoch 1995 až 1999 som úspešne absolvoval štúdium mechanik elektronik číslicovo-riadiaca technika. Na základe týchto skúseností a vzdelania som vo svojom osobnom živote dosiahol veľa úspechov, za čo som tejto škole nesmierne vďačný. A nesmierne si cením spoluprácu duálneho vzdelávania so Stredným odborným učilišťom strojárskym a našou spoločnosťou. A do ďalších rokov by som tejto škole želal veľa ďalších úspešných absolventov a hlavne rozvíjať naďalej túto spoluprácu nielen s našou spoločnosťou, ale aj so spoločnosťami v našom regióne. Meno je Igor Kovač a momentálne som generálny riaditeľ spoločnosti Omnia KLF, ktorá sa zaoberá výrobou výkovkov, opracovaním výkovkov pre ložiskový a automobilový priemysel. Čo ma viaže k Strednému odborovému učilišťu strojárskému, je to, že som sem chodil v rokoch 1978 až 82, kedy som absolvoval. Bol som vtedy na odbore mechanik nastavovač. Dodneska môžem povedať, že čerpem z tých znalostí, ktoré som sa tu naučil. Či už sa týkajú odbornej znalosti, ktoré odozdávali majstri odbornej výchovy. Určite nemôže zabudnúť na pána majstra Fekeča, ktorý ma mal na sústruhoch a ktorý ma v úvodzovkách naučil rezať závity nožikom pri x-tových dotáčok za minútu. Určite nemôžem nepovedať našu triednu učiteľku pani Hrochovú, ktorú sme volali naša mama učiteľka. A potom boli tam, ako spomeniem, pani učiteľka Dunajová a pán učiteľ Jančo, ktorí nás trénovali z hľadiska strojárskej technológii a celú vysokú školu som preplával s tými znalosťami, ktoré som sa to naučil z hľadiska tohoto. Úsmevných príjmov, alebo to, čo si ja spomínam, toho by bolo skutočne na hodiny a hodiny od učňovskej olympiády po Spartakiedu, ktorú sme tu spolu zažili. V zásade na tú našu tradičnú rivalitu s učilišťom Dubnici v Kysuckom meste, ktorých každú chvíľku ťahal pilku, ale väčšinou sme vyhrávali, takže to nás ako keby tešilo a na to sme boli právom pyšní. Som veľmi rád, že som si zvolil tú školu. To, čo na nej veľmi oceňujem, je to, že prepájala tie odborné znalosti s tou teóriou, ktorá skutočne dokázala pripraviť či už pre prax, takisto aj pre štúdium na vysokej škole. V tom čase sa učilo programovanie CNC strojov, kde ešte vlastne len začínalo, bolo to nadčasová vec. To, čo si myslím, že čo zaželať učilišťu, aby si zachovalo ten grunt, aby si zachovalo prepojenie medzi tou praxou a tou teóriou, ktoré v zásade skutočne veľmi dobre pripravuje pre život v strojárstve, aby sa od toho neodchyloval, nepodľahlo nejakým tým moderným tlakom v úvodzovkách alebo nejakým módnym prvkom, pretože strojárina ten svoj fundament potrebuje dnes, bude ho potrebovať
zajtra, to je jedno, či bude prerobotizované, elektrizované, ale je veľmi dôležité, aby ľudia, ktorí pracujú v strojárstve, poznali a vedeli tie základy, ktoré sú s tým spojené. Takže učilišťu veľa úspechov a do tej stovky, aby sme sa stretli. Moje meno je Jaroslav Bačík a aktuálne pôsobím na pozícii generálneho riaditeľa MŠK Žilina. Na EZOU strojníckom vtedajšom som pôsobil od roku 1998 do roku 2002, teraz súčasná stredná odborná škola, ktorá je podľa toho, čo už som prvé navnímal, jedna z najlepších na Slovensku, tak veľmi sa z toho teším. Ja si spomínam na tie začiatky v učilišti veľmi pekne, lebo tí ľudia, ktorí tu vtedy pôsobili, naozaj tých energia bola taká, že to milujú, že to, čo robia, majú v krvi a veľmi dobre spomínam na majstrov, lebo ten odborný výcvik pre nás športovcov, ja som sem prišiel do oddielu vrcholovej športovej prípravy, vtedy to bol pánom zástupcom Gajdom riadené a pôsobili tu tréneri ako pán tréner Sikora, pán tréner Bukový. Taký odkaz by som dal strednej odbornej škole strojníckej je určite, aby rozvíjalo vzdelanie mladých ľudí. Dnes je vzdelanie a vytvorenie hodnôt pre mladých ľudí veľmi dôležité.